Neuveriteľná spolupatričnosť a chuť pomáhať spojila mesto Sobrance, ale aj blízke či vzdialené okolie celého regiónu v nedeľu 9. júna na podujatí Sobrance pomáhajú športom. Športovo-charitatívny deň v sebe spájal hneď niekoľko nosných myšlienok. Zašportovať si, stretnúť známe mená športového sveta, futbalu či hokeja. Stráviť príjemné nedeľné popoludnie v kruhu detí, rodiny, priateľov a známych. A v neposlednom rade prispieť na dobrú vec. Keď spojíme šport a deti, nič krajšie si myslím, že nemôže byť. A keď dneska dostaneme tie deti vonku, aj tu dneska tých atrakcií je strašne veľa, či je to futbal, florbal, tenis, môžu si zajazdiť na koni, takže je to fakt pre nich super nedeľa a verím, že takýchto akcií bude viacej. Nultý ročník Sobrance pomáhajú športom. Je dôkazom toho, že Sobrančania sa vedia zomknúť, vedia spojiť svoje sily a vedia ukázať dobrosrdečnosť a vedia držať spolu. A takisto na tomto podujatí sme vedeli ukázať aj svoje také spoločenstvo, lebo my sme vlastne malé mestečko, tak veľmi o to ma teší, že takto sa vieme spojiť a podporiť dobrú vec. Práve mnohí sa pýtali, chceli ešte takéto aj osobné vysvetlenie, o čo ide, prečo sa to deje, a keď počuli tú hlavnú myšlienku pomoci a charity a podpory, tak jednoducho každý povedal, super akcia, chválime, v Sobranciach to doteraz chýbalo a je to výborné, že takéto podujatie, takýto typ podujatia sa v Sobranciach doplnil. Každý, kto sa zúčastnil vďaka symbolickému vstupnému, podporil myšlienku, ktorá v tomto prvom ročníku benefície pomôže dvom sympatickým mladým dámam, Danke a Hanke. Obe dievčatá spája obrovské odhodlanie a húževnatosť dolávať prekážky, ktoré im osud postavil do cesty. A za to, že tých vstupov nebolo málo, hovorí návštevnosť areálu, ktorá v túto nedeľu prekročila neuveriteľnú tisícku návštevníkov. Prišiel som podporiť dievčatá kvôli dobrej veci. Je to dobrá akcia a hlavne prospešná. Je to pre mladých, je to pre každú kategóriu vekovú a hlavne je to pre dobrú vec. My sme prišli z Michalovec, prišli sme podporiť dobrú vec. A hlavne syn je tiež športovec, takže prišli sme aj zašportovať si trošku. Nech si deti užijú ten vonkajší priestor a nech dobre slúži všetko, čo sa tu vyzbiera. Je to dobrá vec, pomáhať si treba a každá akcia sa cení, čo sa robí pre deti. Areál druhej základnej školy v Sobranciach sa v tento deň naplnil športovo-zábavnými aktivitami pre všetky vekové kategórie. Rôzne druhy športov, od lákadiel, akými sú futbal alebo hokej, cez stolný tenis a tenis až po atraktívne judo, sa spojili a vytvorili priateľskú atmosféru s jedným spoločným cieľom – priložiť svoju ruku k pomoci tam, kde je potrebná. Myslím si, že je tu dostatočne veľa aktivít okolo, nielen pre deti, ale aj pre dospelých ľudí. Vidím tu, že sa tu hrajú rôzne športy ako hokej, ping-pong, možno tenis, takže je to také pestré, nielen pre tie najmenšie deti, ale pre všetky vekové kategórie. Boli tu rôzne aktivity, hral sa tu futbal, ping-pong, jazdenie na koni, maľovanie na tvár, hokej sme mohli pozrieť. Boli tu hasiči, záchranári, je tu pekne. Tombola bola tiež. A keď ste všetky aktivity prešli, tak ste získali vlastne taký darček. Je tu aj sranda, teraz pena, to tu sú hasiči, aj nové sa tu dačo dozviete. Hrali sme sa so Sferkom, dostal som balónik a ešte som dostal aj trdelník a dajaké zabavy tu sú ešte. Konie sa mi najviac páčia. Za základnú školu Komenského 12 v Sobranciach, alebo ako ju Sobrančania poznajú za novú školu, môžem len povedať, že sme veľmi radi, že sme mohli prispieť k organizácii tohto skvelého podujatia a že sme sa teda stali spoluorganizátormi a
Myslím si osobne, že charita, dobročinnosť a vykonať dobré skutky by malo byť neoddeliteľnou súčasťou nášho života. Tak verím, že aj do budúcna sa takto budeme správať a v takýchto podujatiach budeme pokračovať. Podujatie v Sobranciach otvoril priateľský exhibičný zápas v hokejbale. Motiváciou pre športovcov nebola tentoraz výhra či ostrý vzájomný súboj, ale spoločné úsilie podporiť zámer pomoci dvom rodinám. Prvotnou akciou bol hokejbalový zápas 3x10 minút. Mixované mužstvo všetkých mužstiev, to znamená aj starí, aj juniori, aj mladí. To znamená 6 mužstiev hralo medzi sebou, hrali v dresoch žltých a modrých HC Sobrance. Potom, keď skončila akcia, tak tam boli hokejbalové aktivity medzi deťmi a staršími. To znamená, že každý si mohol vyskúšať hokejové aktivity v rámci brániek, palicová technika, vedenie puku, streľba na bránu, aktivity. No a nakoniec bola podpisová akcia, to znamená, že hráči zo Spiskenovej vsi, Humenného, Vranova, Michalovec a Sobranec podpisovali podpis karty pre fanúšikov kvôli tomu, aby si to nechali na uschovanie. V prvom rade by som chcel poďakovať za pozvanie a prišli sme sem kvôli dobrej veci, pomôcť dvom dievčatkám a naozaj sme to užili, deti boli radi, smiali sa, hrali sme s nimi hokej, takže myslím, že to padlo vhod. Len chcem tak v krátkosti poďakovať všetkým ľuďom, ktorí prišli, ktorí sa zúčastnili tohto charitatívneho turnaja hokejbalového a podporili sme dve dievčatá, Hanku a Danku. Sú tu známi aj hokejisti HK Dukla Michalovce, takisto HK Spiska Nová Ves a prišli nás podporiť aj hráči zo Humenného. Ďakujem všetkým a veľmi sme radi, že ste prišli. V rámci celého rozľahlého školského areálu svoje aktivity prezentovalo aj Centrum voľného času v Sobranciach, odkiaľ málo ktoré dieťa odišlo bez pomaľovanej tváre. My sme si pre tie najmenšie detičky, ale chodili k nám aj tie väčšie, pripravili rôzne zaujímavé športovo-pohybové aktivity. Mohli ste si tam nájsť hot vortexom, streľba na kuželky, streľba na bránu, či loptov, alebo hokejkov. Myslím, že najväčší úspech mali aj tak stolové futbaly, kde si mohli zahrať malí, veľkí, ale aj celé rodiny. A ja z tohto miesta chcem poďakovať všetkým, ktorí vlastne navštívili či naše stanovištia, ale tie ostatné a podporili dobrú vec. Veľmi dôležité znalosti prvej pomoci ste sa mali možnosť dozvedieť na stanovisku záchrannej služby, ktorá tu plnila tak preventívnu, ako aj edukatívnu funkciu. Zúčastnili sme sa tohto podujatia aj z toho dôvodu, že aj pri športe vznikajú rôzne úrazy. Úrazy, kolapsy a rôzne nešťastia. Snažili sme sa s kolegom prezentovať, ako poskytnúť prvú pomoc, ktorá môže vzniknúť nevyhnutnou byť súčasťou pri športe. Sú tam rôzne zlomeniny, kde môže človek aj odpadnúť, môže mu prísť nevoľno, eventuálne môže zastaviť aj sakrvný obeh. Snažili sme sa prezentovať aj našu techniku, ktorú máme aktuálne veľmi modernú, veľmi špičkovú, ktorú použijeme na našich výjazdoch. A veľmi sa tešíme, že bol veľký záujem aj zo strany detí, ale aj zo strany dospelých. Odprezentovali sme s kolegom aj naše AED-čko, to znamená automatický externý defibrilátor, ktorý sa nachádza v Sobranciach. Je to mladický defibrilátor, aby ľudia sa nebali použiť, pokiaľ je to nevyhnutné. Ďakujem ešte raz mestu Sobrance, že nás na túto krásnu akciu pozvali a veríme, že aj my sme prispeli aj takúto odbornú účasťou tejto peknej akcii. Bez pochyby veľký ohlas vzbudili štvornohé tátoše, na ktoré sa trpezlivo čakalo v Dlhokánskom rade. Jazdecká škola Farmony Piatok z nedalekej Závadky tiež patrila k podporovateľom dobročinného podujatia v Sobranciach. Nemenej pozornosti si získal aj Veterán Express, ktorý pravidelne obchádzal celý areál a bez ohľadu na zmenu počasia sa deti napokon vyšantili počas penovej show dobrovoľného hasičského zboru z Koromle. Z mojej strany je to také pre mňa prekvapenie, že toľko ľudí prišlo.
jednak prekvapenie, alebo možno taký malý zázrak, ktorý sme verili, že počasie sa umúdri po ráne a budú môcť tí ľudia prísť, aby si zašportovali a pomohli. Hej. Aj keď potom sa nám trošku to zhorčilo, ale predsa tu panovala dobrá nálada okolo športu, fandenie alebo samotné športovanie a potom dobrá nálada aj okolo tej pomoci. Čo chcem naozaj vyzdvihnúť, že práve toto je to, čo nás má spájať. Tá láska k blížnemu, tak ako nás učí Boh, ako najväčšie prikázanie, miluj blížneho ako seba samého. A práve tie skutky lásky sú aj práve v tých konkrétnych veciach, že dokážeme sa niečoho zrieknúť, dať možno euro, dve, alebo aj viac pre tých, ktorí to naozaj reálne potrebujú. V dobročinný deň v Sobranciach sa pomoc násobila každou minútou. Okrem vysokých súm, ktoré padali už pri vstupnej bráne, sa pokladničky plnili aj pri stánku s tombolovými lístkami. Odmenou pre každého, kto vyhral, bolo obrovské množstvo cien od rôznych sponzorov. A pre každého, ktorému sa to nepodarilo, bol zárukou dobrý pocit dobrého skutku. Pretože aj celý výťažok z predaja tombolových lístkov mesto prerozdelí obom rodinám. Táto akcia dnes dopadla podľa mojich očakávaní možno až nad. Počasie na to, ako vyzeralo ráno, tak sa trošku zlepšilo a aj vyšlo celkom slnečné. Bolo tu 8 stanovišť, na ktoré deti vlastne chodili s pečiatkami, vlastne zbierali s pečiatky. A bolo to veľmi zaujímavé, bolo vidno, že to deti baví. Chcela by som poďakovať mestu, že takúto akciu zorganizovalo. Takisto riaditeľovi školy, ktorý vlastne sprístupnil areál novej školy. Všetkých ľudí, ktorí sa na tom podieľali, lebo dať dokopy takúto akciu nie je ľahké, takže za to klobúk dole a veľká vďaka. Bolo tu veľmi veľa ľudí, čo si myslím, že je veľmi dobre na to, že to bol prvý alebo taký ten nultý ročník takejto akcie. A bolo vidno, že ľudí to zaujalo. Ten šport vie lákať a to je asi aj tá výhoda toho športu, že dá sa ním vážne aj pomáhať. Prišli tu napríklad aj kamaráti, čo ďalej bývajú, prosto ich zaujalo to. Prišli, aby pomohli, aby podporili našu Hanku, ale aj Danku. Bolo vidno, že to bolo dobre spropagované, že sa to dostalo aj ďalej, aj za Michalovce, za Sobrance. A veľa ľudí sa pýtalo, ako sa má Hanka, ako je na tom, ako jej to ide, že na čo vlastne budú tie prostriedky finančné, že kde ich využijeme. A tak, ako sme spomínali, budú hlavne na tú hyperbarickú komoru, keďže ju Hanke teraz v dospelosti neschválili. Verím tomu, že táto myšlienka ostane taká živá aj do ďalších rokov. Čo sa týka športu, ale čo sa týka aj pomoci. Isté je veľa ľudí, ktorí aj tu v okolí, v Sobranciach a v okolí potrebujú pomoc, našu pomoc. Tak naozaj veľká vďaka a pozývam vás už teraz na ďalšie akcie, ktoré budeme robiť v takomto duchu a v takomto zámere, či športuje, alebo aj tej pomoci druhým. Ďaká. Mesto Sobrance už bezprostredne po podujatí avizovalo, že záujem a dobrá vôľa verejnosti pomôcť dobrej veci ich natoľko potešil a prekvapil, že stojí za to v podobných iniciatívach pokračovať aj na budúce. Dovolte mi, aby som sa prvom rade poďakoval všetkým účinkujúcim a každému jednému človeku, ktorý vlastne prispel svojou maličkosťou do tohto podujatia. Veľmi sa chcem pekne poďakovať vedeniu mesta, taktiež všetkým podnikateľom a organizáciám, ktoré vlastne bez nich by sa táto akcia vlastne ani neuskutočnila. Tak toto ma veľmi teší. Osobne som sa zúčastnil taktiež jednotlivých disciplín. Prišiel som s rodinkou, s deťmi, deti sa veľmi pekne vyhrali. Ja som si trošku zahral hokejbal, trošku ukázal, že viem držať hokejku v ruke tiež. Veľmi ma teší, že to akcia sa nakoniec podarila. A verím tomu, že tento nultý ročník bude pokračovať ďalej. Verím tomu, že sa o rok stretneme opäť a toto krásne podujatie podporíme ešte vo väčšom a obsadíme celé mesto. Myslím, že akcia vyšla nadovšetko a aj keď zapršalo, myslím, že zapršal dážď radosti a šťastia a aj tých finančných prostriedkov, ktorým my budeme vedieť pomôcť, prišli rôzne kategórie, od najmenších, detí, cez
cez nejaké tých stredoškolákov, celé rodiny, videl som tu aj seniorov, videl som tu aj ľudí, ktorí prišli doslova len sami, čiže dokázali sme tu prilákať úplne široké, plénu širokú plejadu ľudí, ktorí, myslím si, že sme ich oslovili touto nosnou myšlienkou, pomohol nám úžasne aj mediálne služby, ktoré sme dostali a všetka tá pomoc tých spolu, tá spolupatričnosť a pomoc, ktorú nám dali, či už podnikatelia, ľudia, občania, aj zo širokého okolia, športovci, či už zo Spiskej prišli, z Michaloviec, ozaj vyskladala sa obrovská plejada ľudí, ktorí sa prikladali a ozývali sa nám, ako nám vedia pomôcť, ako sa vedia pripojiť, ako tou svojou trochou, možno pre nich zanedbateľnou trochou, by nám vedeli pomôcť urobiť úžasnú akciu, ktorá sa myslím, že veľmi vydarila na prvýkrát. Celá táto akcia, vlastne sme skúšali tento formát, keďže to ešte nebol, ale myslím si, že na základe toho, ako sa podaril a aký krásny výsledok sa nám podarilo spraviť, tak ja verím, že sa nám naštartovala úžasná tradícia v Sobranciach a v ďalších rokoch budeme sa snažiť zorganizovať podobnú akciu a vytipovať znova nejakých ľudí, občanov z mesta, z okolia, ktorým budeme vedieť touto cestou pomôcť. Akú sumu sa podarilo na celom dobročinnom dni v Sobranciach vyzbierať, plánuje mesto oznámiť už na najbližšom podujatí počas poľovníckeho dňa svätého Huberta a symbolické šeky odovzdať do rúk priamo rodinám Danky a Hanky. Stane sa tak 16. júna v Sobraneckých kúpeľoch.